Bajka o Jupiterovi a Kortnačke. Kedysi dávno Kortnačka nenosila na skrupe pancier ako dnes. No potom sa stalo čosi, čo spôsobilo, že ho má ustavične na sebe. Začalo to tým, že boh Jupiter pozval zvieratá na hostinu. Prišlo všetko živé, okrem Kortnačky. Jupitera to veľmi rozladilo. Dúfal, že ho pozvanie príjme každé jedno zviera pod slnkom. A Kortnačka to pokazila. Možno ochorela. Mal by som ju radšej ísť pozrieť. A tak sa Jupiter vybral za Kortnačkou. Keď tam prišiel, zistil, že Kortnačka je v poriadku. Prečo si neprišla na hostinu? Lebo sa mi nechcelo. Radšej som zostala doma. Naozaj? Keď je to tak, odteraz budeš nosiť svoj dom so sebou kdekoľvek len pôjdeš. Dávajme si pozor na to, čo hovoríme, lebo ľudia nás môžu chytať za slovo.